A vy idete na balkón tu dnes? Čože, čo vás doprovo? Môžem sa vás pýtať niečo? Vy ste došli na balkón? Áno. Podporiť niekoho? Áno. A koho ste došli podporiť? Smer. Smer. A to len tak sama od seba, alebo vás niekto zavolal? Kamarátka. Priateľka. Celý život. Čiže prišli ste podporiť Smer, hej? Áno. Dobre. A čo hovoríte na tých učiteľov teraz? Možno aj oni sem dojdu. V prvom rade robiť, pracovať, výsledky, dokazovať, ako to bolo v bývalom režime, že sme vzali fúrik, lopatu a pomáhali sme, športovali sme. Čiže to bolo tak fajn vtedy, hej? No a? Dnes na balkóne sa tu stretnú dva tábory. Tábor odporcov Smeru a tábor prívržencov Smeru. Tak, pán Hlina, čo hovoríte na tento zjazd občanov, čo tu je? A vojdu? No tak, neviem, či vojdu. Niekto, sú tu aj priaznici Smeru, aj odporcovia Smeru. Aj priaznici Smeru sú tu? No, tuto. Ktorý to je? Tuto také tie babičky. A je ich tu viac? Sa s nimi rád stretnem. Víš, ak dobre veď, ono, poďte sa, čak parlament na nejako vznikol a je to pre ľudí o ľuďoch, tak som rád, že ich to zaujíma. Niektorých púšťajú a niektorých nie. Áno, vyvolení, my nemáme ten správny preukaz, my máme len svoj občiansky, lebo my sme len občania Slovenskej republiky. Čiže teraz prečo ste stojíme tu už asi 40 minút a pani nás nechcú zaregistrovať a pustiť na balkón pre verejnosť, nakoľko si pre nás nikto neprišiel. Takže my tu stojíme ako občania Slovenskej republiky a chceme sa ísť pozrieť na verejné. Tí, ktorých sa tu týka, nemajú právo tam hore ísť, aj keď je balkón pre verejnosť. A myslím si, obzvlášť verejnosť, ktorý sa to týka, zdravotníci, učitelia, ktorí sú v uliciach. Ja dúfam, že tu nastane niečo ako v 89. To už nie je normálne, čo sa tu robí v tejto republike. Bezprávny štát, jednopartná vláda, utláčať, buďte ticho, nič nehovorte. Nehajte si svoje práva, nehajte práva svojich detí, ani svojich blízkych. Nikto z nás, učiteľov, sa tam zatiaľ nedozvolil. Čo vám už oznámili, že balkón je plný? Balkón je plný, hoci asistentky hovoria, že toľko ľudí sa až neregistrovalo, čiže nevieme celkom presne, kto zaplnil balkón. A prečo my teraz nemôžeme ísť na balkón? Vy ste tu boli prvé? My sme tu boli prvé, áno, a odvtedy tu takto stojíme v odmietaní, že o chvíľu nás zaregistrujú, o chvíľu. Prešlo už 50 minút, kým nás boli ochotné zaregistrovať. Oni za to nemôžu. Nemôžu, ale preto sa pýtam, že kto je všetko na tom balkóne. Všetci išli okolo nás. Videli sme, kto bol zaregistrovaný. Napriek tomu sa pýtam, že koľko miest je na balkóne? No však, otázka je, že prečo ich nezaregistrovali? Na čí príkaz ich nezaregistrovali? Keď tu stáli, mali ich zaregistrovať a pustiť von a nie čakať, až sa... Ale to nejako nežartujte. Nežartujte. A otvorený balkón je iná káva. Čo tam je nezaká? Pozrite sa, ako vyzerá balkón. Plný balkón. Nevisíš vás. Plný balkón. Plný balkón, na ktorý sa my nedostaneme. Išli podľa toho, ako prišli do Národnej rady. No do Národnej rady prišli prvé sestričky a učiteľky. Ja som tu bol. Na tú vrátnicu niekto od vás, ja neviem, kto dal príkaz, že ich nesmú zatiaľ púšťať, ale medzi tým sem chodili títo starší ľudia. Úplne bez problémov. Tak ja sa vás pýtam, prečo ste tých učiteľov a sestričky nepustili dnu? Proste prečo? Učiteľi a sestričky sú v tejto chvíli. Prečo ste ich nepustili tak, aby tu väčšina z nich mohla sedieť na balkóne? Prečo ste ich nechali 3/4 hodinu čakať na vrátnici? To je moja otázka. Učiteľi aj sestričky sú v tejto Ja sa nepýtam, že sú v národ. Ja sa pýtam, prečo ste ich tam nechali 3/4 hodinu čakať. Z bezpečnostných dôvodov. Z akých dôvodov? Všetkých púšťali od 3/4. Nie, to nie je pravda. Ja som videl, púšťali ste skôr. Skôr. Prečo klamete? Povedzte, prečo ste tie sestričky tam nechali čakať? Ešte raz opakujem. Na čí príkaz? Neopakujte. Chcem vedieť, prečo ste nechali sestričky tam čakať. O 3/4 sa otvorili brány Národnej rady. Ja viem, kedy sa otvorili. V momente, ak sa zaplnili miesta, vyhradené pre verejnosť na balkóne, pre veľký záujem. Počúvajte, nežartujte, pýtam sa, prečo tam museli sestričky čakať. Ale skupiny dôchodcov napríklad tam boli skôr, my ako novinári sme to videli, že prišli skôr, keď hovoríte, že o 3/4 na 10 sa otvorila brána pre verejnosť. Ja tu žiadne skupiny dôchodcov nevidím, ja tu vidím niekoľko dôchodcov. Ale v každom prípade, prečo pre týchto občanov sa brána Národnej rady otvorila skôr?
brány Národnej rady sa otvorili pre všetkých občanov rovnako. To nie je pravda, pravda, Martin, máme to natočené na kamerách. Dá sa, myslím, úplne v pohode pozrieť aj čas, kedy prišli. Čiže je to legitímna otázka, prečo túto a prečo tí druhí nie? Môžeme to preveriť. Môžeme to preveriť, ak to takto bolo. Ja mám v tejto chvíli informáciu, že brány sa otvárali o 3/4 na 10 pre všetkých občanov. No, ale že sa brány otvárali... Učitelia a sestričky mali informáciu takú, že nemôžu prísť dovnútra, majú počkať, až keď pre nich príde nejaký poslanec. Ak išli ako verejnosť, prvých 30 ľudí ako verejnosť sú odvedení pracovníkmi Národnej rady. No neboli, neboli. Ďalší išli potom do kinosály, ktorú sme museli otvoriť pre veľký záujem. A oni tam chali 30 ľudí si pustili skôr. Ale o 3/4 na 10 sa z bezpečnostných dôvodov púšťa verejnosť vždy 15 minút pred každou schôdzou. Ale sú tu ľudia, ktorých ste reálne pustili skôr? A neviem o tom tejto chvíli. A kto sem pozval? A ja som prišiel do prvom. A ako ste sa sem dostali? Dozvedel som sa o týmto a prišiel som hlavne. Ale kto vás sem dovie? Kto sa sem prešiel? Ale vy nie ste ochranka, čo sa vám tu ide do toho? Nevadí, ale nemajú sem čarosy. Zavolajte ochranka. Tak to zoberte pred. Povičili, že plagáty nemôže si štrpať. Áno, na vás doplatí. Na vás doplatí. A vás doplatil? Kto vlastne to pozval? Neviem. Ja sa pýtam vás. Ja tá kolona, nie pán Korda, ja to idem. Čo je to piata kolóna? Dajte mi adresu, pošle vás. Čo, ale vy to neviete, vy to len tajtrolikujete. No čo je to piata kolóna? Ja ľutujem, že som vás na tej stanici, keď ste bola žáli, nitila. Východom, to je láska medzi zúrami. Vy tu čo robíte? Prosím? Že som sa pozrel na spôsob národnej rady. Hej. A kto vás sem pozval? Nikto vás sem nepoznal. Prosím? Nikto vás sem nepoznal. Tak vás pustili len cez vrátnicu? Áno? A sem hore vás dozobral? Nie, to nebol SBS-kár. Prečo klamete? Ja som videl, s kým idete. To bola úradnička z parlamentu. Tak prečo hovoríte, že SBS-kár? Jakože neviete, tak medzi SBS-károm a úradničkou je veľký rozdiel, nie? Čo ste nechali predať do hladice Slovenska a Maďari tam prekladnú predávajú chlopak? Robili kolegovia kolegyne na tých hostiach, speciálne tí, ktorí sme mali chuť a dobu pozvať, aj sem do plena teda učitelia, sestry, ale ďalší, na ktorých nám záleží. Dovolte, aby som uvedol obdôvodnenie tohto návrhu, ktorý ste si mohli prečítať, ktorý je verejne dostupný na stránke Národnej rady. V mojom poslaneckom preukaze mám takú kartičku, maličku, harmonogram schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky. A v tom harmonograme sa nachádza na tento rok plánovaná schôdza Národnej rady, myslím, že to bude dní 26. januára až 5. februára. Táto schôdza nebola zvolená, pán predseda, skôr nezvolal. Ranie o tom netreba. Na tých tom, 25. januára začal protest učiteľov, napriek tomu, že situácia v nemocniciach sa vyhodila. Nebolo o čom. Pretože vládna strana neprevzala zodpovednosť, predseda Národnej rady neprevzala zodpovednosť, tak sme začali konať my opoziční poslanci, čo pokladáme za svoju povinnosť. Stretli sme sa s protestujúcimi, zvolali sme mimoriadne výbory a zvolali sme aj túto mimoriadnu schôdzu. Pán predseda povedal, že riadna schôdza sa už nezíde, ale vraj bude nejaká slávnosť na možno na záver. My chceme mať pracovnú schôdzu, no máme pocit, že je veľmi dôležitá, je o tom.